Ja hovorím, že v Budapešti som vyrástol. Od prvej triedy základnej školy až po maturitu, čiže od 6 do 18 rokov som žil v Budapešti. Vtedy sme objavovali ešte ako pionieri, žiaci, chodili sme na rôzne školské výlety, bývali sme na internáte, chodievali sme na okolie, takže človek za tých 12 rokov veľmi dôverne spoznal Budapešť. Aj také zákutia poznám dodnes a vodím si tam vzácnych priateľov, ktoré nie sú v žiadnom turistickom backgrounde. Keď som sa vysťahoval na Slovensko, získal som slovenské občianstvo, pracovať som začal na Slovensku a až v 92. ako spravodajca Československého rozhlasu, posledný spravodajca Československého rozhlasu ma vyslali do Budapešti, tak som až s dojatím som sa vracal do tohto mesta a s napätím som čakal, v čom sa zmenilo toto mesto. Mesto sa možno nezmenilo, ešte viacej pravdepodobne, že som sa zmenil ja. Aj človek zostarol, získal iné skúsenosti, ináč sa pozeral na to mesto. Už to bolo pre mňa pracovné prostredie, áno, Budapešť. Tu som pracoval predovšetkým a na takéto turisticky vychytené miesta napríklad často nechodím, ani do centra mesta. Máme svoje chodníčky, povedzme v Budinských vrchoch, tie objavujeme najčastejšie. Ale hovorím, ten vzťah k mestu sa v mojom živote samozrejme zmenil. Od obyvateľa po takého užívateľa by som povedal tohoto mesta. Színfoltot hozni. Nevét megmondaná? Vesztergán Miklós vagyok, Kalocsáról. Kalocsáról, köszönöm. Akkor hagyjuk. Legyen a nóta. Zahraničný korešpondent sa snaží predovšetkým predstaviť krajinu, kde pôsobí. Ja to robím už 22 rokov pomaly z Maďarska, z Budapešti. A vždy takéto niečo, ako je aj tento festival sivého hovedzieho dobytka uprostred Budapešti, si myslím, že zaujíme, lebo sivý hovädzí dobytok je, Maďari to aspoň hovoria, to je špeciálne maďarské, svetoznáme maďarské, maďarské jedinečné hungarikum. Neviem, ako by som to ešte skloňoval. Takže si to oni vážia, čo majú, ak sú to prezentovať svetu. A človek príde, nemusí si nič plánovať, niekto podrobná, doslova sa potkne o tému, potkne sa o ľudí, ktorí mu vďačne porozprávajú na mikrofón. To je zaujímavé, to človek nemôže vedieť dopredu, ako to dopadne, ale väčšinou to vždy dopadne dobre. Keď je človek v teréne, sa veľmi ľahko robí. Maďarská natúra je podobná českej, by som povedal, keď už berieme týchto naše susedné krajiny. Áno, Slováci sú menej zhovorčiví, to je pravda, ako keby boli hamblivejší. Maďari veľmi radi sa ukazujú, radi rozprávajú o sebe, o svojej krajine, o svojej histórii nesmierne. To je neuveriteľné, až ako to majú vrité do krvi normálne, od malička ich učia tú históriu, akí boli veľkí počas tých minulých stáročí a sú na to hrdí. Faktom je, že som sa narodil v Mlynkoch pomerne dávno, bohužiaľ, ale nevyrástol som tu. Rodičia ma dali z rôznych dôvodov do internátnej školy do Budapešti, to bola slovenská škola. Od 6 rokov až po maturity som býval v internáte v Budapešti. Na letné prázdniny som chodieval domov a to tiež nebolo do Mlynkov, ale do blízkeho, do Bogok, to je Chotárna skala po slovensky, kde moji rodičia pracovali, takže tam som strávil vždy leto. K Mlynkom ma viaže samozrejme tento pôvod. Moji rodičia sú Slováci, alebo boli, otecko už nežije. Slováci, celá dedina je v podstate slovenská. A tento slovenský element dodnes žije. Bohužiaľ, je to fakt, ten slovenský element žije, ale vymiera. Tá možnosť, keby sa to bolo dalo ešte zvrátiť, už tá je prepásnutá. Ale to je môj súkromný názor. Snažiť sa určite treba. Sú tu, ešte raz opakujem, rôzne spolky, je tu celoštátna slovenská samospráva. No a Mlynky si vydobili aj takú slávu, keď tu bol spojený s Mlynkami
slovensko-maďarský medzištátny spor, alebo medzivládny spor okolo Slovenského domu. To bolo jednoducho necitlivé rozhodnutie jedného necitlivého miestneho starostu, áno, ktorý potreboval miestnosti Slovenského domu na svoje účely, tak vyhnal, dajme do úvodzoviek, vyhnal slovenské organizácie miestne z toho domu, takže z toho sa vlastne rozvinula tá aféra. No ale vďaka tomu potom najprv sa prebudil slovenský štát, že dá ťažké milióny, potom je maďarský štát, že pridá druhú polovicu, tak vystavili stredisko pilíšskych Slovákov. Takže tá snaha tých ľudí, ktorí sa snažia oživiť teda tú slovenskú identitu, povedomie, cítiť tú snahu. Tí sú činní, tí ľudia činia sa, snažia sa. Obávam sa len o to, či je tá potreba z dola, ako či je tá požiadavka, či tí ľudia to chcú. Gregora poznám ešte z detstva, veď spolu sme chodili do budapešťanskej slovenskej školy. Ja som bol asi štvrtákom, piatákom, keď on bol osmákom, potom on tam maturoval, teda poznám ho dobre a spomínam si na ňu a bol veľmi populárny ináč ako človek. Teda ja sa pamätám, že bola to generácia, ktorá napríklad už netríznila malých. Teda on vyslovene bol tak veľmi humánny a dobrý človek a normálny chalan. Potom sme sa stretli v Bratislave o niekoľko rokov, keď on tam už pracoval ako novinár. Ja som žurnalistiku študoval. On, pravda, vtedy už sa tam oženil a aj zostal v Bratislave. No a potom preletelo zo pár ďalších rokov, som počul o jeho práci, teda ako novinára na Slovensku, potom korešpondenta a teraz sa často stretávame. On pravidelne dopisuje do nášho týždenníka, do Ľudových novín, teda má tam svoju rubriku Pešťanský perkelt, veľmi populárnu. A tá vzájomná informovanosť, myslím si, že na úrovni bežných ľudí je veľmi dôležitá. Je veľmi dôležitá, keď to v politike občas aj zaškriepe alebo aj zaiskrí tých medzi štátnych vzťahoch. Ja si myslím, že on predstavuje predsa len aj pohľad bežného človeka. A môžu zistiť ľudia, že všeličo vidia rovnako aj na Slovensku, aj v Maďarsku, aj Maďari, aj Slováci. A to je dôležité. Ja môžem ďakovať, že som začal študovať v Bratislave svojej triednej učiteľke Jozefíne Klániovej, Hontiovej. Ona udržiavala družobné vzťahy, to vlastne naša trieda maturitná, sme udržiavali družobné styky s gymnáziom v Ivánke. Tam bol triedny profesor Vojto Kondrot. On na hydinárskej škole, taký básnik, geniálny človek. Tam bol triedny učiteľ, takže sme sa raz navštívili, oni boli u nás v Budapešti a my sme ich raz navštívili v Ivánke, tam sme spali a vtedy som bol prvýkrát vôbec v cudzine, v Bratislave, v krajine svojich predkov, tak sme to aj vnímali. To bolo v 72. Už som mal 18 rokov pomaly, som bol prvýkrát v cudzine a to v Bratislave, takže už tam sa tento taký milý, teplý vzťah už založil. No a tam sa zrodil aj podnet, aby som teda išiel študovať do Bratislavy. No a moja potom definitívna púť do Maďari, na to majú geniálny výraz, že Aňa Orsák do materskej krajiny. Oni myslia, že Aňa Orsák je pre Maďarov, všade vo svete Maďarsko, Aňa Orsák, tak ja som to otáčam, že môj Aňa Orsák je Slovensko. Takže som prišiel v 72. študovať do Bratislavy na Filozofickú fakultu, tak tam sa začala moja púť slovenská. To boli, hádam, najkrajších mojich 5 rokov, čo som študoval na Univerzite Komenského. Nielen preto, lebo to bol taký voľný život, ale tu som spoznal aj svoju polovičku, svoju ženu, dodnes manželku. Ona bola moja kolegyňa v ročníkoch. Študovala pôvodne francúzštinu, nemčinu, potom prešla našťastie na francúzštinu, slovenčinu. Ja som bol na slovenčine, tak tam sme sa spoznali a už sme sa nepustili. A počas školy sme sa dokonca zobrali, to bolo v 75. A poznáme sa už teraz vyše 40 rokov a zosobášení sme už 38, teda od 75. roku. A
náš život bol veľmi zaujímavý. V podstate veľmi často sme sa lúčili a stretávali. Ja som musel ísť na vojenčinu po škole do Maďarska. Ona chodila za mnou do Maďarska. Potom som ja prišiel na Slovensko, začal som tu pracovať, žiť, ale potom som išiel ako spravodajca do Maďarska. Zas sme pendlovali, lebo ona mala svoju prácu v bratislavskej televízii, ktorú milovala. Takže veľmi často sme sa lúčili a stretávali a toto náš život ako si, ako som to povedal, aj okorenilo. Kvôli výpadkom v rozpočte vláda predĺžila mimoriadny odvod pre veľké firmy o ďalšie 3 roky. Ja to teraz vidím na tých mladých, ktorí mne sem prídu, či už novinári, alebo niekoho stretnem a keď sa napríklad bavíme na tému Štúdio Svet, lebo pre mnohých je to meta, že by chceli prispievať. Je to jedna z najpočúvanejších relácií vôbec v Slovenskom rozhlase. A každý rovno povie Štúdio Svet a druhé, ako keby prídavné meno bolo k tomu Papuček. A ja sa ich náschvál tiež pýtam, že prečo Papuček a každý proste povie, lebo je to proste stálica toho a na druhej strane tie príspevky sa im všetkým strašne páčia. Takže ja si myslím, že týmto sme všetci prešli. Pre mňa je to samozrejme kolega, už sa na to pozerám aj z trochu iného hľadiska, ale Gregor má proste dlhé roky cvenk. On má veľmi láskavý humor, že nie je to taká tá, akože kopnem si niekoho, budem cynický, aj keď sa dá. Ten humor je nesmierne dobrácky, taký, aký je Gregor a láskavý. A to sa tiež, ako dnes už často neukazuje. Čiže je tam tá obrovitánska skúsenosť a on to vie majstrovsky využiť a vždy sa snaží o nejakú takú tú pointu, že nenechá ten príspevok odznieť len tým, že niekto niečo povedal. Gregor vždy hľadá v tom príspevku pointu aj niečo, ako Američania hovoria, že story behind the story. A väčšinou to teda perfektne vychádza a je to majstrovské, bravúrne. A samozrejme necháva veci dozrieť. Už vie, že vie síce robiť samozrejme aj rýchlo, ale vie, že niekedy, ako mi hovorí, hútam 3 dni nad tým. No a začala sa do toho miešať aj politika. A to je výbušná zmes, hovorí z Budapešti Gregor Martin Papuček. Maďari naozaj majú vyhranený názor na svoju históriu predovšetkým. Veľmi si tú svoju históriu ctia. Od malíčka vlastne učia. Tam je základ. Preto vyrastajú takí správni vlastenci. Nehovorím o tých nacionalistoch a šovinistoch, sú aj takí samozrejme, ako všade. Ale tí správni vlastenci už tam vyrastajú, tam sa to začína v škole. Už od malíčka ich vychovávajú v tomto duchu, že kedysi maďarský národ bol veľký a toho dôkazom je nie, že národ, aj krajina Uhorsko, nazývaná Uhorsko, bola veľká. A toho dôkazom je aj tento parlament. Tento parlament je uhorský parlament, však rozmery tohto domu obrovského, ako domu vlasti, jak Maďari hovoria často, to bolo pre Uhorsko. Však tam bolo pre Boha 3-krát toľko obyvateľov, ako teraz v Maďarsku. Ja som sem začal chodiť v 92. roku ako novinár. Na jeseň a odvtedy som tu bol nespočetne krát, predovšetkým na zasadania parlamentu, na rôzne medzinárodné konferencie, dvojstranné stretnutia Československo alebo Slovensko-maďarské. Bolo tam Gabčíkovo, že pripravovala sa základná zmluva Slovensko-maďarská, podpísala sa potom v 95. roku. Takže to bola séria konfliktov na najvyšších úrovniach, ale aj na nižších. Takže ja som nemohol držať palce ani jednej strane v podstate. Ja som tu bol od toho, aby som informoval a pokiaľ možno pravdivo o tom, čo sa stalo. Alebo predovšetkým mojou úlohou bolo nie, aby som to tak povedal, že brániť nejaké slovenské národnoštátne záujmy, tak keď mi to niekto nadhodil, tak som sa musel zasmiať, lebo to nebola moja úloha. Moja úloha bola tá, že referovať o maďarskom pohľade na svet, čo hovoria maďarskí politici, ako zmýšľajú o tom, ktorom probléme. Takže, alebo ako vláda, ako opozícia sa pozerá na vec Gabčíkova napríklad. Takže ja som nemohol brániť Gabčíkovo, však to by sa mi aj boli vysmiali. Nemohol som vysielať signály smerom domov na Slovensku, že akože ja som tu veľký hrdina, bojujem s Maďarmi tu za neviem za čo. Vlastný názor novinár v tomto nemôže mať, to je isté. Lebo ako náhle do toho prepašuje vlastný názor, už to nie je čisté spravodajstvo, už to nie je objektívne, už to nie je
s nadhľadom. Jednoducho to je základný zákon novinára, hlavne zahraničného spravodajcu. Táto tržnica z konca 19. storočia, tzv. Veľká budapešťanská tržnica, slúži predovšetkým Budapešťanom, to je logické, ale tí sú takí blahosklonní, dakedy, že prepúšťajú túto budovu alebo túto tržnicu cudzincom. Cudzinci sem veľmi radi chodia a húfne sem ich vodia turistické kancelárie, preto, lebo tu nájdú všetko, čo môže byť spojené s maďarskou gastronómiou. Sú tu šunky, klobásy, salámy, vína, najlepšie vína. Človek sa môže postaviť kdekoľvek, ochutnať, sú k nemu milí. Takže je to tu všetko v zhustenej podobe. Ja sem chodím neraz, keď potrebujem nejakú tému alebo nenájdem inde tému, tak mám takú fintu, že prídem do tržnice a tu sa človek vždy potkne o nejakú tému. A keď už nič iné, tak pomôže mi Gustibáči. To je inštitúcia sama o sebe, lebo on je predseda komory predávačov, trhovníkov, čiže on je hlavný kofa, sa hovorí na neho, hlavný kof, správne po slovensky. Dodnes je už nie najmladší, ale stále túto funkciu zastáva. A on mal kedysi zeleninu, ovocie, predával vo veľkom a teraz má také maďarské špeciality, salámy, papriky, skôr pre tých cudzincov predáva tieto drobnosti, ale sťažuje sa, že moc to v týchto časoch nejde dobre, ale on zvykne variť, z času na čas zvolá svojich kamarátov. Dovolím si tvrdiť, najlepší držkový perkert na svete, to je prehnané, ale v Budapešti minimálne. Z času na čas prídeme so ženou aj kvôli husacím oškvárkom, lebo tu sú najlepšie husacie oškvárky, to ani doma človek neurobí, nech by sa akokoľvek snažil. Takže kúpime za dve hrste husacích oškvárkov, čerstvé žemle, vyjdeme hore na poschodie, tam je zase tokajské víno, majú sudové, to je pointa, že to je sudové tokajské víno. A človek si sa tam postojí, poobzerá sa okolo seba, zase je tu koľko cudzincov a my sme tu akože domáci, takže je nám fajn. Netrpezlivo čakám na každé tvoje vysielanie, teším sa na ňo a budem rád, keď onedlho takúto knižku poprstiem, pretože ty si vymyslel zákernú fintu. On píše jednu knihu každých 10 rokov. Tuším sa už ďalšie nedočkam. Gregor Papuček je výborný chlap, výborný novinár a vynikajúci diplomat. To, že on je v Maďarsku a informuje Slovákov a Maďarov o nás, to je veľké šťastie, pretože on robí premostenie tam, kde mohli o seba drieť nejaké ostré plochy. Je fajn, že Gregor spája svojím spôsobom takú tú maďarskú šťavnatosť a slovenskú chlapskosť. Na Maďaroch je niečo také zvláštne. Hovorí sa, že Maďar aj dobré správy prijíma so smutkom. Oni sú postihnutí istou zvláštnou melancholiou, ktorá je ešte umocnená tým rozpadom toho veľkého Maďarska, ale sú veľmi kultúrni. Je to silný národ, veď to, že 1000 rokov si udržali svoju reč a svoju identitu, to je obdivuhodné. A Gregor nasiakol tou maďarskou kultúrou, ale zostal v tej podstate optimistický Slovák, lebo mnohí z nás to robia, že si pripomínajú staré krivdy, aby si ospravedlnili svoj súčasný neúspech. Gregor to takto nevidí, ale svojím spôsobom to chápe. Oveľa viac ako Slováci. Pretože my máme pocit, že tí Maďari bezdôvodne plačú za minulosťou, bezdôvodne sa chcú rozširovať, bezdôvodne nám zazlievajú. Len 1/3 Slovenska je v skutočnosti Maďarsko. A keby to bolo naopak, to by sme videli, jak by sme sa my rozdrapovali a sťažovali. Gregor je veľmi dobrý kompromis. Ja som
učil autorskú výchovu na vysokej škole. A učil som aj tieto žánre, fejtony, a hovoril som svojim posluchačom, keď čítaš dobrý fejtón, musíš počuť autorov hlas. A toto sa Gregorovi Papučekovi darí. Keď čítate tie jeho fejtony, tak počujete ten príjemný hlas, ktorý poznáte z rozhlasu. On má od Boha dar vidieť detaily, ktoré hovoria o celku viac ako ten celok sám. Má humor, má odstup a, ako hovoria Česi, je srdcař. To je dôležité, aby ten autor tú tému miloval. Je často taká situácia, že niektorí ľudia píšu pravidelne fejtony a vidíte, že ráno si podali pre Boha už zase a niečo napíšu. Ale Gregor to robí rád. On to musí robiť. A to je z toho cítiť. Pre slovenské publikum sú mnohé veci neznáme alebo menej známe. Treba to dovysvetliť, kde sa práve nachádzame, aký význam má trebárs toto námestie, kde sedíme v živote Budapešťanov, že tu bývajú, ja neviem, vianočné trhy, rôzne gastronomické udalosti, že je to centrum, ktoré cudzinci nemôžu obísť. Takže treba to dovysvetliť, pričom pre Maďara by som poviem, že Vörösmartyho námestie, on hneď vie, že čo to je za námestie. A tak je to podobne aj s inými vecami, alebo stačí len, keď naznačím nejakú situáciu z politického života. Maďari to vedia, že na čo narážam, ale slovenskému poslucháčovi to treba vysvetliť. Samozrejme, to je aj moja nie že len úloha, ale to je aj môj cieľ, aby som vysvetlil slovenskému poslucháčovi, ako Maďari rozmýšľajú, aké pohnutky ich vedú, prečo robia to či ono, aké to má historické pozadie. A keď ja podávam niečo s úsmevom trebárs, alebo s úškrnom, poslucháč je otvorenejší, hneď spozorne. Aha, tu nejdem rozprávať o nejakých super ťažkých témach, alebo aj o ťažkých témach, ale troška odľahčenie. Rozhodne som zástancom toho, že úvod nejakého materiálu a záver musia zaujať poslucháča. Poslucháč, priznajme si, je často povrchný, ale keď počuje nejakú ostrú vetu na úvod a taký, povedzme, múdru vetu zhrňujúcu na záver, tak si ten príspevok a možno aj váš hlas alebo vaše meno si ľahšie zapamätá. Ja keď tak ako zacitujem z tých knižiek, tak ako tam sú nádherné bonmoty typu, že ja neviem, aký je rozdiel medzi zrazeným psom a zrazeným politikom, viete? Že pred psom je dlhá brzdná dráha. Alebo, že nehovorte mojej mame, že som politik, ona si myslí, že som klavirista v bordeli. A to len zopár naozaj. Tak to musím dementovať, že nemal by som rád politikov. Gregor Martin Papuček má veľmi osobitú charizmu a úchvatný šarm. A taký ten zvláštny dar, že nech rozpráva o čomkoľvek, vždy to znie zaujímavo a vždy si to človek nejako zapamätá alebo niečomu z toho udrie do uší. Navyše on si dokáže vybrať nielen zaujímavú tému, ale dokáže tú tému aj nádherne vypoentovať. Čiže keď popíše nejakú udalosť a potom vždy na záver dá nejaký bonmot, napríklad situácia je beznádejná, nie však zúfalá, tak človek sa pousmeje a spraví mu to aj nejakú dobrú náladu, okrem toho, že sa aj niečo zaujímavé dozvie. Ono je vždy zaujímavé, že keď vlastne niekto reflektuje tú situáciu vo vnútri nejakého, či už štátu, alebo krajiny, alebo etnika, že keď je to cudzinec, ktorý vyrastal v nejakej inej kultúre alebo v nejakých zmiešaných kultúrach, čiže nesie si v sebe tých kultúr viacero, aj tých pohľadov na svet viacero a preto tú kultúru dokáže aj nejako inak reflektovať. Pretože my sme všetci nejakým spôsobom veľmi pomiešaní a svojím spôsobom vlastne ani nechápem, že prečo to niekto nejako rieši alebo že prečo si politici stavajú kariéru na tom, že proste riešia, že či mám identitu maďarskú alebo slovenskú a že či nemôžem mať obidva
pásy, alebo že či mám vlastne iba jeden pás. Pretože ako myslím si, že vôbec občania Strednej Európy sú tak namiešaní s Turkov, Slovanov a všeličoho možného, že je to v podstate viac menej okrajová záležitosť a je to možno práve typickou známkou toho, že sme pomiešaní z rôznych národov, z rôznych národností, z rôznych typov ľudí, ale čo je práve vždy zaujímavé, pretože vždy vzniká niečo zaujímavé tam, aj v kultúre, kde je taký ten taviaci kotol, kde sú rôzne kultúry, ktoré sa dokážu navzájom obohatiť. Lokálpatriotizmus, to je zaujímavé, je to vnímané pozitívnejšie ako nacionalizmus. Pritom to je lokálpatriotizmus, je to malý nacionalizmus v tom danom prostredí. Je to tak to vzniklo, nemám nič proti tomu, ani proti vlastníctvu nemám nič, som hovoril. Maďari sú vynikajúci vlastenci, to, že sú aj nacionalisti a šovinisti, to je v každom národe, takí existujú, z času na čas majú silnejší hlas, inokedy slabší. To je, by som povedal, normálne. Ale čo sa týka tej vlastenectva. Nemyslím si, že pre mňa by bolo typické alebo charakteristické, že by som bol nejaký veľký vlastenec. Alebo keby som aj už bol vlastenec, ktorý vlastenec, aký vlastenec. Ja som sa narodil v Maďarsku, vyrástol som v Maďarsku, dlho som žil v Maďarsku, som Slovák z Maďarska, takže teoreticky by som mal byť vlastenec, alebo bol som v istom období svojho života maďarským vlastencom, áno. Lebo musím povedať v zátvorkách, podpichnúť, že v slovenskej škole v Budapešti vychovávali vynikajúcich maďarských vlastencov. To je len mimochodom. Ale keď som sa presťahoval na Slovensko, tam som žil, rodinu založil, pracoval, tak mojou vlastou bolo Slovensko, to bolo normálne. To nemám rád, to som sa vždy zle cítil, keď sa ma opýtali, že kto si, čo si, Maďar alebo Slovák, alebo z Maďarska, zo Slovenska. Ja som sa ich vždy spýtal, a to nie je možné, že aj. Najčastejšie bola odpoveď, že nie. Čo si, buď alebo, vyber si. Tak hovorím, nie som ochotný si vybrať. Samozrejme, človek má preferenciu, že hlavne tým vekom, že ktorú krajinu alebo ktoré mesto považuje prioritne za svoje. Ale teoreticky ja uznávam, že človek môže mať aj viac vlastí, viac aj. Takisto aj tú svoju identitu. Dvojakú minimálne, ak nie trojakú.